moja base v štýlu Brainrot. Takže ja mám v baseke Penguin 3 Epic, potom tam mám Rainbow Penguin 3, potom tam mám Šimpanzini Bananini 26 Eneta Curset, potom sa mám Santa Hotspot Curset a potom tu máme Quesadilla Krokodila, môj najlepší brainrot v baseke, ešte Curset 27 miliónov za sekundu. Fakt dobrý brainrot. A ja by som sa vás chcel opýtať, že napíšte mi do komentárov, na čo bude táto Duel Machine. Pretože mňa to fakt zaujíma. To asi bude, že nejak tam dačo dáme asi proti kamošov, čo máme normálne v Robloxe, budeme bojovať, či ja neviem. A na dneska by to bolo všetko, takže čaute.